ti pekne. Ďakujem ti pekne, budeš minimálne v závidenia hodnej pozícii. Duško, zvládol si to. Dobre, ja si myslím ozaj, že sú pre nás majstri a som veľmi rád, že sme sa tu mohli stretnúť dnes za prítomnosti prakticky celého realizačného tímu, hráčov a samozrejme s vami, s fanúšikmi, ktorí ste boli, dá sa povedať, 6. hráčom na ľade od začiatku sezóny. Trvalo to 8 mesiacov, vrcholilo to samozrejme play-off zápasmi, myslím, že Nitra dosiahla fantastický výsledok. A pokiaľ sme boli dvakrát tretí, raz druhý, tak už nám chýba len jedna vec, na ktorú sa vás teraz opýtam. Samozrejme, že zlato alebo titul, myslím si, že všetci si ho želáme, tak sme tu. Nielen ja, ale aj moji kolegovia z mesta, či už sú to viceprimátori, prednosta úradu, poslanci, poslankyne, ktorí sa snažíme podporovať teda šport všeobecne, ale hokej samozrejme získava teraz na prestíži a určite budeme robiť všetko preto, aby sa tu hral dobrý hokej aj budúcu sezónu.